Mestské múzeum a galériu v Holíči krášlia v týchto dňoch výtvarné práce Holíčana Antona Macha. Výstavu nazvanú 60 obrazov pripravilo oddelenie kultúry a športu spolu s autorom pri príležitosti jeho životného jubilea. V piatok 5. mája ju otvorila slávnostná vernisáž. Úvod i ďalší program spestrila pesničkami a doslova zahrala na jubilantovú obľúbenú strunu dvojica členov folklórneho súboru Skaličan. Na vernisáži sa zišli najbližší príbuzní, kolegovia z holíckeho klubu výtvarníkov Genesis a ďalší priaznivci výtvarného umenia. Primátor Zdenko Čambal v príhovore okrem iného ocenil množstvo okulahodiacich obrazov, ktoré výstava ponúka, i skutočnosť, že je zároveň úvodným podujatím tohtoročnej letnej turistickej sezóny v Holíči. Oslávencovi k okrúhlemu jubileu odovzdal osobné blahopriania. So symbolickou gratuláciou sa pridal aj kolega z klubu Genesis, Oto Kroupa, ktorý jubilantovi venoval vlastnú báseň, prednesenú moderátorkou vernisáže Hanou Galkovou. Drahý Antone, životný majstre, maj dni naďalej krásne, buď zdravý, optimizmu plný, nech sa ti každé prianie splní. So životom a tvorbou vystavujúceho autora oboznámila kurátorka výstavy, vedúca klubu výtvarníkov Genesis Katarína Vyskočilová. Ako uviedla, Anton Mach svoje doterajšie výstavy absolvoval spoločne s klubom Genesis, ktorého členom je už 15 rokov. Tá práve prebiehajúca je jeho prvou samostatnou výstavou. Na tejto výstave, čo ja si hodnotím, najlepší obraz je Hentan Ten, tá holandská krajina. Ten je najlepšie vypracovaný, podľa môjho názoru, lebo to bola drina, ten som robil možno mesiac. 60 vystavených prác prezentuje výber autorovej celoživotnej tvorby. Na živých, realistických obrazoch zachytáva rozmanité námety, od zátišia cez krajinu, figurálnu maľbu a portrét až k dokumentu. Ja keď idem maľovať obraz, tak v prvom rade si musím nájsť dobrý motív. Pokiaľ není dobrý motív, není dobrý obraz. Lebo sa nikomu neľúbi. Ten obraz ma musí osloviť. A ja treba mám obdobie, že treba nemalujem. A keď chcem maľovať, tak je to možno také smiešné, ale čuchnem si tých farieb a to mi vybudí nejaké tie bunky v hlave a vtedy si spomeniem, že vtedy som boli fantastické roboty, tak vtedy ma to začne a začnem robiť. Vo výtvarnej tvorbe je Anton Mach samouk. Tvar a líniu jeho maľby smerom k realizmu z časti ovplyvnili a nasmerovali regionálni maliari Oldřich Baron a Oto Kroupa. Ja som sa učil z kníh, ktoré som si kúpil, takisto jak študenti sa učia aj na vysokej škole z kníh, ale majú lektorov, to je to potom ľahšie, lebo oni tie techniky ich naučia. Ja som sa musel vydrieť sám, lebo tu sú rôzne techniky a je to aj vidieť. No ale ja mám rád farby a myslím si, že robím obrazy pre ľudí, lebo robím pre mladých, stredných aj pre starých, že každý si tu niečo nájde. Obdivovať farebne pestré obrazy stvárnené talentovanými rukami Antona Macha môžete v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy zdarma až do 9. júna.